Projekt, ktorý minulý rok zaznamenal úspech, pokračuje aj v novom ročníku. Reč je o športovom projekte Školy idú na repre. Tak hlavnou myšlienkou je to, aby sme približili aj mladým divákom a hlavne fanúšikom projekt reprezentácie 18-ročných a aby počas toho, ako majú tú ťažkú namáhavú prácu v škole, aby si mohli trošku oddychnúť a prísť zafandiť na hokej. A jedným z hlavných cieľov je to, aby sme možno aj pritiahli nejakých nových možno hokejistov alebo hokejistky smerom k ľadovému hokeju a aby sme si rozšili nejakú základňu. Myšlienka projektu spočíva v tom, že počas všetkých hokejových duelov, ktoré sa odohrajú v časoch okolo poludnia, budú kulisu na tribúnach vytvárať žiaci základných a stredných škôl z mesta alebo blízkeho okolia, v ktorom pôsobí domáci klub. Je to veľmi burlivé a je to veľmi hlučné a tomu sme veľmi radi a hlavne dúfame v to, že aj naši chalani 18-kári si zvyknú na to, že v budúcnosti im bude fandiť veľa divákov a veľa fanúšikov slovenského hokeja a tu si to môžu vyskúšať. Program školských zápasov trvá už od septembra. Nedávno sa jeden zo zápasov odohral aj v Ružinove na zimnom štadióne Vladimíra Dzurillu, kde proti sebe nastúpili HC Teps Bratislava a Slovensko U18. Komu ste došli fandiť? Slovensko 18. Dobre. A čo ste si pripravili? Aký plagátik? Takýto sme to vyrábali spolu s mojim tatom. A pre dobrý pocit som sa zúčastnil. Kolegovia tu urobili transparenty krásne, tuto čo sedia. Všetci tí mali. Stále ale platí, že sa žiaci môžu zapojiť do súťaže. Podmienky sú veľmi jednoduché. Musia sa zúčastniť aspoň jedného z naplánovaných zápasov a najneskôr do polnoci 31. decembra tohto roku zaslať fotografiu fandiacej triedy alebo skupiny žiakov na e-mailovú adresu triedafandihokeju@szlh.sk prostredníctvom svojej školy. Tí najkreatívnejší vyhrajú výlet na prípravný zápas seniorskej reprezentácie. Nás to baví. A čo vás tak najviac na tom baví? Keď padajú goly. Radi chodíte na takéto hokejové zápasy? Jasné, ja som z mojej rodiny. Milujem to. Môj ujo hrával profesionálny hokej aj dedo a baví ma to. Slovenská 18-ka pozýva všetkých divákov nielen z Ružinova, ale aj z celého Slovenska na svoje zápasy. Budúci týždeň už hráme zase vo štvrtok v Dubnici SHL-ku a zase potom v piatok hráme proti extraligovému týmu na Slovensku. Pre TVR Valeria Konevých.